Najstarší zachovaný záznam technológiou telerekordy. Ja nevidím tu bez opravy prvé čižmy, priatelia. Chcem vás rozkaz zbranej moci určil. Zbrandal! Vysaruj! Ale kto z vás, bračekovci, vie, že je to Sabantuj? Sabantuj, nuž, sviatok dáky. A či vali Sabantuj? Sabantuj rôznoraký. A keď nevieš, nemudruj. Pozrite sa na toto. Je to najstaršia kompletná inscenácia zachovaná v archíve STV Vasil Ťorkin. A ešte doplním, že táto hra bola veršovanou spomienkou na obdobie druhej svetovej vojny. Autor scenára umocňoval atmosféru dobovými filmovými zábermi. Vlastne na čo ďalšie slova? Fašistov nám treba byť. To je všetko, bračekovci, čo chcel Ťorkin vyložiť.